Zdravím vás a vítajte pri prvom videu tohoto typu na mojom novom kanáli. Toto video bude mať dve intrá. Jedno, toto, kde vysvetlím, ako budú takéto videá vyzerať a podobne. Druhé, kde už budem otvárať komentár pre danú konkrétnu hru. V tomto prípade pre Outlast. Rovno poviem, že čo sa týka formátu videa, inšpiroval som sa zahraničím. Ale napriek tomu, achievement hunting ma baví už dlho. V podstate odkedy som začal hrávať Payday 2, prenieslo sa mi to aj na ostatné hry. Dokonca by som rád dokončil všetky hry, čo mám vo svojej Steam knižnici, ale momentálne je to iba taký sen, čo mám do budúcnosti. Pri editovaní budem používať ikonku trofeje, čo je bežne na konzolách, aj keď ja budem všetky hry, čo tu uvidíte hrať na PC, na platforme Steam. Taktiež rovno poviem, že všetko, čo uvidíte v týchto videách, budete môcť nájsť nezostrihané na mojom Twitch kanáli. Pekne v kolekciách za sebou, prípadne v popisku videa budete mať link. Mám už pár sérií za sebou, takže v budúcnosti budem robiť hlasovania o tom, ktorá hra by mala byť ako ďalšia. Každopádne ďalší takýto zostrih bude z hry Black Mesa s českým dubbingom. Ak vás takýto formát videí baví, určite mi pacnite like a subscribe, nakoľko tento kanál len rozbieham, nesmierne ma to podporí. Teraz si už užite videjko a zdar! Takže, poďme teda na to. Nebudem to veľmi obkecávať, ale myslím si, že táto hra si nejaké to intro zaslúži. Outlast vyšiel už vyše 10 rokov dozadu a vtedy bol celkom populárny vďaka ľuďom ako bol Gogo, ktorí ho samozrejme natáčali, robili z neho let's playe. Ja som sa vtedy, keď to vyšlo, k tej hre v podstate nedostal, lebo bola dosť náročná na počítače a ja som ešte nemal dostatočne dobrú zostavu na to, aby som ju mohol hrať. Ale viem, že som ju prešiel predtým, než som sa vrhol na tento achievement hunt, asi 2-krát alebo 3-krát. Ak mám ohodnotiť náročnosť tohto achievement huntu pri tejto hre, bolo to relatívne jednoduché. Určite by som povedal, že to bolo 3 maximálne z 10. Ale možno to je aj tým, že už som tú hru prešiel a vedel som, čo od nej môžem očakávať. Každopádne ani ja som sa neobyšiel bez problémov a nakoľko sú v tejto hre achievementy aj za to, že tú hru prejdete celú bez jedinej smrti na najťažšiu obťažnosť, tak bohužiaľ aj ja som musel párkrát resetovať. Toto video bude rozdelené na 4 časti. V prvej časti sa prejde na obťažnosť strednú, kde získame achievementy Illuminated, Flushed, Educated, Soaked, Emancipated, Pulitzer a Punished. Jediné achievementy, ktoré musíte aktívne robiť z týchto všetkých, čo som vymenoval, sú Pulitzer a Educated. To sú achievementy, ktoré získate za všetky zozbierané dokumenty a za všetky nahraté nahrávky. Ostatné sú príbehové achievementy. Potom som sa rozhodol, že by bolo lepšie ísť spraviť DLC achievementy príbehové, namiesto toho, aby som išiel rovno na najťažšiu obťažnosť s jedným životom, pretože tie achievementy, ktoré boli v DLCčku, boli jednoduchšie. Takže bolo lepšie ich mať rýchlejšie z krku. To bude druhá časť videa. Tretia časť videa bude DLC s jedným životom. Behom tohto druhého runu sa vyzbierajú achievementy Gas Leaker, Shocker, Archivist, Legacy a Whistleblower, z čoho sú všetky príbehové achievementy okrem Archivist a Legacy. To je to isté ako pri základnej hre. Všetky dokumenty, všetky nahrávky. Ako tretia časť videa príde DLC na Insane obťažnosti, čo je obťažnosť s jedným životom, za ktorú dostaneme achievement Bobble Whistler, a ako štvrtá časť videa príde základná hra na Insane obťažnosti, za ktorú dostaneme achievement Lunatic. Teraz si už užite videjko a čus. No hurá. Bože. Musím sa naučiť normálne programovať, aby som odomkol FPS-ka na Outlaste. Baterka? OK. Ale ja chcem nie baterku, ale... toto. Ďakujem. Ho! Vent. Jaj, vlastne ten český dubbing tu mám. Varianti. Hlavní vchod otevřeš z dispečerské místnosti. Malé prasátko. Najdokonalejší bol Ježiš. Potom Panna Mária a potom svätý Jozef. Ale kto bol hlava?
Jo. Chápu to, milosrdný Bože. Poslal si mi apoštola. Ano. Ruka Boží tě ochrání, můj synu. Máš poslání. Yes. Ruka Boží je tam. To je taký trošku speedrun, toto. Tejto hry. A na to, že to nebude speedrun. No, nevadí. Raz za čas si je dobre zahrať túto hru. Mafia 3, no, to není dobrá hra moc. Tam si natočím. Opa. Vintes. Dobre. Baterka. Chlapci, nezatvárajte, hej, ja som tu vetral do piči. Vonku 30-ky a vy mi tu zatvárate. To je dokument. Dziękuję bardzo. Ojciec Martin. Žinie. Chris Walker. Hej, nemám vodu. Boha, nemám vodu. No chlapci. Dobrý deň. Dobrý deň. Išiel som do kanále. Tu je, tu je. Jo, tady. Po menšej naháňačke v kanále sme dostali náš prvý achievement Illuminated. Ja viem, že on vedľa toho otvoril, ale ja nemám ako som zhrnúť teraz. No ten pičus proste nechce odísť. Easy. Postel, hrdý si na mňa, ja som neskapal ani raz. Na hard obťažnosť. Čo je druhá najľahšia sice, ale... Odpusti mi, můj synu. Nechtěl jsem ti to udělat. Tak to nemal udělat teda. Ještě jsi neviděl všechno. Ja už som vedel viac, než som chcel vidieť v svojom živote. Budeš se dívat. Budeš. Pravda Lorda Borlightera roztrhá nevěřící na kusy. Pouze pravda tě dostane z tohoto místa. Přijmi evangelium a všechny dveře se před tebou otevřou. Krížike. Pán Boh zaplať. No to nie, že není taká dlhá hra. Ako dá sa speedrun za 8 minút, to je pravda. Ale to je len kvôli tomu, lebo sa dá preskakovať cez steny. Co tady kurva děláš? Ty to tě sem nezval, ty skurvený perverzní zmrdé! Nemá zuby. Co čumíš? Radši měš? Uchylný. Jsi uchyl! Ja no. Okay. A ty čo? Ty čo ako? No, tak to tiež vyzerám občas, keď dohrám Overwatch. Strašná hra to je. Dolů kanálem, podél krve řekl. Je to jediná cesta ven, a to dolů. Dolů. Jak moje ránky v Overwatchi, dolů. Chci, aby zůstal chvíli sticha. Chápem. Ale vôbec sa mi táto hra nepáči, lebo ja robím SBS-kara a a úplne sa mi neloví predstava, že by som podobne skončil. No počkaj, takže on keď ma naháňa, tak vtedy rozbíja dvere, ale ináč si ich otvára normálne, alebo ja tak to mám chápať. Kde berú furt tie obušky do piči? Počkaj, čo? Ja sa nespustil chase. Ja som proste vedľa neho výstup. Oh shit, kde zmizol ten druhý? Aha. Prečo už tento po mne začal ísť, akože? Tady.
Ja to potrebujem, áno. To je taká mentalita submisívna a dominantná. Krešla mi hráčca. Oh my god, to mi fakt krešlo. Potom, čo mi dostala tá hra spadla a po menšej naháňačke v kanáloch so Špekým sme dostali ďalší achievement. Flushed. Flush the water. Flush the water. Tady? Oni sú není moc aver. Niekedy. Niekedy ťa normálne zacítia na kilometr. A niekedy prebehneš okolo nich a úplne že... Čo? To stalo? To bola nejaká kvysla sliba. Tady. Správná volba. Jo, ale dve vypínačky. Hej, ty musíš být ta malá sračka od kněze. Jeho svědek nebo co? Štvrdák. Nem hallgathatom ezeket a szarokat. Büdös vaksi! Daj mi Alpu, Okenu a 3 rožky s treskou. A tieto cigarety. Abys uvěřil. Dáváš pozor! Mároš, odkecať inde! Mároš! To som načasoval, ale... Výsledný efekt tam bol podľa mňa, čo si myslíš, postel? Věnuji vám zcela zvláštní pozornost. Dobre. To je taká klasická operácia na Slovensku. Počúvaj, je to dosť za... Doktor Smrť. Taká milá náhoda. Som dojebal teraz. Ujo, prosím, ja si čistím zuby pravidelne. Ešte sú rozebané dvere. Dobre, mám to. OK. Nevzám to s tebou, kamaráde. Oh shit. Zaslúženú. Zajímavé, že on to tam ukázané v tom tutoriáli, že musíš natočiť ten zadek. Ale nemusíš, môžeš to aj takto natočiť. No, tak vieme, kam smeruje ten autor toho tutoriálu. Zadek. Potom som chvíľku pokecal s Markov Bajom z Forsenovho Redditu a dostal som achievement Educated. Markov nám toho tolik vzal. Využil nás. Markov Baj. Změnil nás na tyto věci, protože se o pár ztracených cvoků nikdo nezajímá. Tak ať schoří. To je ten z Forsenovho Redditu. Spál celou tu prokletou věc. Vypaď. Jo. Pokud chceš žít, můžeš jen přes budy. Nie nadlho potom sa mi podarilo spojazniť hasiaci systém a dostal som achievement Soaked. Sprinklers are here. You must turn on the 2 valves. Super. Nepriniesol som si kačičku, bohužiaľ. Achievement popol. Tak to není zdravé, keď ti krváca, keď močíš. To není dobré, mohli si to hneď vyšetriť nejakého doktora. Čo tu je plný doktorov. Ne, to je fuse.
2 mi stačia, ne? Ne, 4 potrebujem. Nie, 3 potrebujem, 3. Alright. Je to tretia, neviem, ale niekde tu určite bude. Nails. Chyto. Ty retard. Chcem teraz taký pocit, že tuto budú nejaké kokotkovci, čo ma budú ohrozovať na živote, ale... No uvidíme, no. Potom sa mi podarilo si v tomto bizarnom Alzaboxe vyzdvihnúť svoj kľúčik od ženského oddelenia a dostal som achievement Emancipated. Dávaj. Jak víš, že nejsi pacient? Ja nie som pacient. Som snáď člen občianskeho tribunálu. Sudca s vaginou a prokurátorka s penisom. Dobre. Modlíme se, bratři, za spásu. Neboť posmrtný život je věčný a modlení nám přináší spojení s ním. A v ráji se nám pak dostane boží spravedlivosti. Všechny hříchy budou odpuštěny a všechny panny budou vaše. Já osobně na to dohlídnu. Netřeba se báti. Až dosáhnu ráje, budeme tam spolu. Tak praví Bůh, jediný, skutečný. A já jsem jeho řečníkem. Já jsem jeho poslem. Jsem připraven. Za chvíli se připojíme k Wallriderovi. Vydrž chvilku. Znám nějaké útoky v Clash of Clans zatím. Poslouchej mě. Pouze ty jediný bys měl uniknout, abys jim to mohl povyprávět. Co to? Je tvůj předposlední akt svědka. To si nevšimajte tie ony zvuky, ok. No, výborne, vrátili sme sa na druhý. Máme zase 4 peky máme zase, super. To sa mi hodí, to sa mi zíde. Destroy. Kto zvládnete peky? Big Mami. Sa im bugli challenge, čo je? Počkaj. Aby som mal ešte dostať recording. Čo je toto? Ohá. Nedostal som ho? Tak dementne urobené. Ja som myslel, že sa to bude natočiť, keď budem pod tým stáť do piči. Čo je za hovno? Že musíš natočiť z tej recording roomky, lebo to dáva zmysel. To je strašne veľký rozdiel, že z ktorej hry ti to natočíš. To je fakt akože vymyslené úplne krásne. Dobre, fú. Joj. Tam je poster z toho hra, ty vole. Fakt. Čo ti jebe, to je... Ktorý dement toto vymyslel? Ešte sa to savelo tamto. Do not turn the valve. Má byť jeden dokument. No a potom to si to budem môcť natočiť. Budem musieť natočiť iba ako umre Billy a hotovo. Dokumenty už mám všetky. Ja to automaticky natočia. No a ku koncu hry som natočil Billyho a Gumiera a ukončil som hru a tým som dostal achievementy Pulitzer a Punished. Jop. Je tam Pulitzer.
Výborne. Zabudli dať dubbing. Punished. Punisher. Easy. Reálne dokončená séria. Teda no není úplne, ale dokončená hra základná. Celkom úspech ako. Ja to dám, to nic nejenom, načo. To není český dubbing. Ja som není moc happy, lebo mne je český dubbing. Však sa robí ako 10 krát zopakujem moje meno. Dobre, však volám sa Waylon Park, no však dobre, to neposerstvo. Čo to laguje? Jo, okej. Come to join our therapy session. Ty kokot! By bola. Kurva! To čo bolo za jumpscare do piči? DLCčkom som prechádzal relatívne rýchlo a celkom rýchlo sa mi podarilo odomknúť achievement, prvý achievement tohto DLCčka, Gas Leaker. Som prešiel základnú hru, teraz prechádzame DLCčko. Gas Room. Ja. Ein. Hotdog. No, výborne. Potom sa postupne prechádzal hrou, až sa mi podarilo odomknúť achievementy Shocker, Archivist, Legacy a Whistleblower. To sa nezapíše, no. Tu je, vidím ho. Yes! Je to tam. Je to tam. No one can know. No one. Oh God! Oh Christ in heaven! How to get out? No! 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 Please! No! No! Fatality. Wall Rider wins. Výborne. Už to dokončí na Insane Difficulties. Vydve tie hry a je to tam. Prepačte, že meškám. Meral som si kokot. Easy enough. Uj. Tak. Potom som sa teda rozhodol, že pôjdem dokončiť DLC na Insane obťažnosť. No a posúďte sami, ako mi to išlo. Bože. I mean, I guess it's worth a try. Len sú tam pasáže, ktoré proste jednoducho... Ako dlho nám trvalo tento? Kamo, toto si... A ideš, a jedeš, brácho, a jedeš. Dobre, No hovorím, keby dostávam proste instakill, tak to by sa nedalo hrať potom. Že mi najebu to nevadí. Ale toto proste je problém, no. Čo sa tu saveuje? Však v tejto hre nie sú savey. Teda na tejto difficulty nie sú savey. No... Ježiš, čo sa stalo? Čo je s tým? Nehovor mi, že infinite loading, to mi nehovor, to fakt mi nehovor. To nie.
Ja to nebudem hrať znova celé do tohto pointu. Nebudem, proste nebudem. Kamo, čo jebe tomu? Do piče tam, skurvenej! Piči vyjebanej, skurvenej, do piči dajú tam difficulty mode insane a nevedia si tú hru spraviť tak, aby to nepadalo. Či oni nemalo infinite loading. Tak to si akože dobrá hra, fakt. Normálne tam nie sú savey, ale tá hra má savey nejakým spôsobom. Teraz keď ma to loadne do nejakej to má... Maximum difficulty and no checkpoints. If you die, alebo tá hra má nekonečný loading, tak vtedy nemôžeš to zopakovať. Koľko to teraz tie cutscény znova od začiatku do pičí. No ja tu počkám, hej. Chvíľku. Tuto to padlo minule. Tuto som mal infinite loading. Nič nerobím. Vrátim sa, keď to bude načítané. No. Takže som to nemusel vypínať, hej, mi chceš povedať. Ja som to vypol úplne zbytočne, minule. Ono by sa to bolo načítalo po pol roku, hej? Dobre. OK. Pohoda. To hra mi ako teraz ešte dala diku, vieš, že. Kokot, keby si bol počkal, tak by sa ti to nestalo. A teraz keď skápeš, tak máš o pokus menej. Teším sa fakt. Are we happy, Mr. Park? We happy. Kokot, minul ma vystrašil poriadne tento oný. No teraz to len myklo so mnou. Zavoláme záchranku. Dobrý, 1-1-1, rád by som si zistil nejaké odpovede na otázky. Tak to vyzeralo, keď ma vyhadzovali z Mochoviec. Čo? Ne. Nie, kurwa! Ne. Na jednu ranu, prečo ma sundá na jednu ranu do pičí? To je tak debilný spravený ten chase, to je tak debilne spravené, ty vole, to není možné. Prečo ma sundá na jednu ranu, kurva? Tak to chod do piče, ježišmária, to není pravda, to je tak debilne urobené, ten chase, bože, prečo? Aj, kurva, to je tak debilne spravené, bože, to je tak zle spravené. Pane bože, to nemyslíš vážne. Celá hra bez problémov a toto dojebem na konci. Chod do piče. Ale to není fér, on je proste spustnutý strašne. Ja mu zdrhnem a ten chase sa automaticky zapne. On ma tam nevidel nikde. To je strašný bullshit toto, fakt. To je automatické chase. Do piči, keď sa mu už úspešne vyhnem, tak prečo sa musí spustiť tá naháňačka? Toto mi vysvetlite niekto do piči. Tak som sa to musel zopáknuť od začiatku znova, ale našťastie sa mi to už podarilo odohrať pekne až do konca. Hovorím, ja som skapal len raz, v podstate. Nie? No ten jeden jednotý, on sa pomýlil.
But our enemies are twitching On ma stihol dobehnúť. paranoics with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, there'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you reálne sa skapal len raz. Lebo ten loading, jak sa mi bugol, tak to nebolo. Nebola smrť. Som ja podprecenil. Loading som proste precenil. No už mi dajte na achievement, lebo tá hra spadne ešte predtým. Nuž a potom ma čakal už len posledný achievement Lunatic, kde musíme celú základnú hru prejsť bez smrti na najťažšiu obťažnosť s maximálne 2 baterkami. No, my skúsime tu new game teda, no. A toto bude problém trošku. Lebo tuto je oveľa viac utekačiek. A oveľa viac... Ja to vím, bo... Sú ešte... Myslím, že 2 utekačky sú tu. Ale nie som si teraz úplne istý. No, pred týmto dementom budem utekať. Kde to mám ísť teraz? Čo? Však som išiel po tom, čo tam bolo? Čo? Však som išiel po tej strednej pičovine, čo tam bola. Prečo ma to zabilo, nem? To si nedal, ty kokot, to si... Potom, čo som sa na tej istej pasáži zabil druhýkrát, som sa rozhodol, že to na ten večer zapichnem a vrhol som sa na to až na ďalší deň. Dobre, new game, insane. Máme to, není to nič také ťažké, proste. Len ja som sa včera dvakrát zjebal proste. Som dvakrát prehral proti gravitácii včera. No ale nakoniec všetko dobre dopadlo a podarilo sa mi získať aj posledný achievement Lunatic. Jesus God, what is that thing?
Bum! Hodina 20. Dobre, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Bolo trošku dlhšie, než by som chcel, ale jednoducho dosť som toho aj vynechal. Naozaj veľa scén z celej tej hry bolo vynechaných a aj tak ma vyšlo celé video na viac ako 30 minút. Takže za to som tam veľa vecí aj vynechával, aby to video nemalo hodinu. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, určite ocením like, subscribe, komentár a zdieľanie. A pre ďalšie video tohoto typu by som rád spravil Black Mesu, ktorá je už dohraná, len si musím stiahnuť záznamy a zostriať to. Takže ďakujem za zhliadnutie a čus.